Páni, hodina H bude v pondělok o 19. Volkej sále. Nastavte si hodinky, je 16.17. Hledá dobrovolníka, který večer nám už povie oznam. Dobre, rozhodně náhoda. Takže Beniky, Beniky, kliky B, bude turnaj v UPC. Kalče, to sa bude hrať, všetkým treba povedať. Čo ste to povedali? Ja nič nevravím, šefe. Mne sa zdalo, že áno. Fakt nič. Teraz neviem, kde som prestal. Treba povedať. A to je podvod, šefe. Čo ste to povedal? Čo je to podvod? Chcem sa mi pozrite, čo ste to povedal? Ale nič. Ja, mne sa zdalo, že niečo problete. Takže dnes večer si pripravíte oznam a zajtra na uši poviete všetky informácie o turnaji. Aká čest? Všetci vaši kolegovia to zavidia, že áno? Rozchod! A nemohol by som radšej niekedy inokedy? Inokedy čo? Inokedy povedať ten oznam. V žiadnom prípade. Rozkaz je rozkaz, šéfe.